Pater Pio vedel veľa vecí bez toho, aby ich študoval. O tom, ako to bolo možné a čo bolo zdrojom týchto nevysvetliteľných vedomostí, budem hovoriť v tomto videu. Vážení priatelia, na tomto kanáli nahliadneme do života veľkého divotvorcu a svetca Patra Pia prostredníctvom krátkých príbehov z jeho života, z jeho korešpondencie, ktoré boli vysvetľované rôznymi jeho súčasníkmi, rôznymi jeho priateľmi, spolubratmi, ktorí boli niektorými kňazmi, jeho spovedníkmi, niektorými jeho duchovnými deťmi. Chcem vás poprosiť, aby ste náš apoštolát podporili odberom, lajkom tohto videa. Nezabudnite kliknúť aj na zvonček, aby ste mohli dostávať upozornenia o našich nových videách. Prosím, podelte sa o toto video a možno nejaké ďalšie. Jeho zdieľaním k vašim kolegom, priateľom alebo farníkom. Vieme, že Pater Pio mal výnimočnú schopnosť vidieť do duše človeka. Takisto ale druhá vec, ktorú mal, bolo zvláštne poznanie rôznych pozemských vied, ktoré ale nikdy neštudoval. V skutočnosti Pater Pio raz povedal, že nikdy som neštudoval preto, aby som vedel pozemské veci. Vždy študoval iba teológiu. A predsa vedel obrovské množstvo vecí z úplne odlišných záberov, ako napríklad fyzika, inžinierstvo, architektúra, obchod. A na toto nastáva otázka, aké možné, že to teda vedel. A my to môžeme vedieť kvôli jeho vlastným slovám, keď sa ho otec Nelo raz pýtal, ako je možné, že toho toľko vieš. A Pater Pio mu na to odpovedal slovami: všetko viem a vidím v ňom, ktorý je vo mne a okolo mňa. Môžeme vďaka tomto citátu Patra Pia usúdiť celkom bezpečne, že túto schopnosť vedieť toľko veľa vecí z rôznych oblastí mal priamo od Boha. Čiže tieto jeho znalosti neboli prirodzeného charakteru, nikdy sa ich neučil, ale mal ich vďaka Božiemu vnúknutiu. Otec Nelo raz povedal o Pátrovi Piovi, že my sme okolo neho vždy videli rôzne osobnosti z politiky, obchodu, medicíny, inžinierstva, z talianskej i svetovej literatúry, umenia, medicíny. A títo ľudia sa k nemu samozrejme chodili primárne vyspovedať, ale často sa opýtali aj na veci, ktoré sa týkali ich vlastných profesí. Niekedy to boli dokonca veľmi dôležité životné rozhodnutia, pre ktoré prišli hľadať ku Pátrovi Piovi radu. A Páter Pio im tieto rady dával, pritom ľudia, ktorí k nemu prichádzali, boli zo všetkých kontinentov, rozprávali mnohými jazykmi a predsa Páter Pio vedel, čo im má povedať. Preto sa zdá, že Páter Pio počas tých 50 rokov vždy vedel, čo má povedať ľuďom, ktorí za ním prišli. A niečo takéto je jednoznačne nadprirodzeného charakteru. Napríklad aj bez toho, aby Pater Pio študoval inžinierstvo, sa zúčastňoval diskusii na výstavbu nemocnice v San Giovanni Rotondo. Pater Pio nikdy neštudoval prirodzene inžinierstvo alebo architektúru, ale napriek tomu mal vždy vhodné poznámky na výstavu tohto jeho diela. Pritom mnoho ľudí v tom čase tvrdilo, že
Projekt pátrapí aj nereálny a dnes táto nemocnica stojí ako výsledok veľkej a neotrestelnej viery pátrapia. Čo by sme si teda mali zobrať z tohto videa na záver? To je to, že Pater Pio mal obrovský dar od Boha vedieť veci, ktoré prirodzeným spôsobom nemohol vedieť. A toto bolo dosvedčené mnohými ľuďmi z doby Pátra Pia, ktorí ho navštívili. A Pater Pio im dal veľmi výnimočné rady pre ich spôsob práce, života. Vážení diváci, budeme radi, ak nám pošlete úmysly na svätú omšu, ktorá je za vás slúžená každý piatok. Svoj úmysel môžete poslať cez link v popise videa. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e